tomto videu sa pozrieme na to, ako by som ja osobne začal rozbiehať svoje online podnikanie. Ja som začínal s online podnikaním, už je to viac ako 5 rokov, je to už možno 7 alebo 8 rokov, čo som prišiel prvýkrát na internet a urobil si svoju webovú stránku a začal online podnikať. Za ten čas sa ten internet a to online podnikanie veľmi zmenilo. Vtedy fungovali iné postupy, dneska fungujú úplne iné postupy. Poďme sa pozrieť teda na to, ako by som ja dneska začínal. Myslím si, že to je vec, ktorá by vám mohla pomôcť tomu, aby ste mali predstavu, ako začať s online podnikaním, pokiaľ chcete napríklad cestovať po svete a užívať si život a nechcete byť viazaní na nejaké miesto a chcete zarábať online. Takže poďme na to. Úplne prvú vec, ktorú by som spravil, je urobil si tzv. Avatára. Avatár je niečo ako váš priemerný zákazník. Takže na začiatku, predtým, než by som sa pustil do celého marketingu alebo do celého podnikania, tak na začiatku by som si povedal, OK, kto je môj priemerný klient, aby som potom na neho celý ten marketing mieril. Aby som rozprával ako keby k nemu priamo. A to je to, čo vám potom pomôže k tomu, aby ten váš marketing lepšie fungoval, aby ste viacej a viacej predávali. Takže ten avatar znamená, že si poviete, na koho sa zameriavate, na muža alebo na ženu? V akom veku je to človek? Aké je jeho zázemie? Aký je jeho príjem? Čo robí? Aké sú jeho záľuby? A potom ešte tie veľmi podstatné veci, aké sú jeho problémy? Čo hľadá na internete? Ďalej, po čom túži? Aké riešenie hľadá? To všetko sú podstatné veci. A taktiež napríklad, čo už skúšal v minulosti a možno mu nefungovalo. Toto všetko by som si spísal a potom, keď budem tvoriť webovú stránku, budem písať nejakú reklamu na Facebook, budem písať status alebo nejaký e-mail, tak vždy to budem písať ako keby tomuto človeku. A preto to bude oveľa, oveľa presvedčivejšie. Ľudia častokrát robia tú chybu, že si nepovedia, kto je ich priemerný človek a potom ten ich marketing dobre nefunguje. Takže ja prvý krok, ktorý by som spravil, spísal by som si svojho avatara. Poďme sa pozrieť na druhý krok. V rámci druhého kroku by som urobil jednu podstatnú vec. A to je, napísal by som si svoju predajnú stránku. Keďže chcem robiť marketing, tak predpokladám, že už máte nejaký produkt, ktorý by ste cez internet chceli predávať. Môže to byť napríklad nejaká vaša služba, môže to byť fyzický produkt, alebo to môžu byť online produkty, ako napríklad predávam ja. To už je ako keby na vás. Ale to, čo by ste mali robiť, že pokiaľ robíte marketing, tak už by ste mali mať nejaký produkt, ktorý chcete pomocou marketingu akoby distribuovať, alebo predávať, alebo ponúkať. No a preto v rámci druhého kroku by som spravil predajnú stránku. Ale nie hociakú, takú predajnú stránku, ktorá by bola presvedčivá a opísala ten produkt, povedala jeho výhody a tak, aby ľudí presvedčila k tomu, aby si kúpili. Takže venoval by som čas tomu, aby som vytvoril dobrú predajnú stránku. Ľudia častokrát robia tú chybu, že oni začínajú podnikať online a píšu strašne veľa článkov, pridávajú veľa statusov na Facebook, ale buď nemajú produkt, alebo majú zle napísanú predajnú stránku. Predtým, než začnete robiť všetky tie statusy a články, tak mali by ste si napísať dobrú predajnú stránku, ktorá jednoducho je presvedčivá. Až potom sa pustí do tých ďalších vecí, ako sú Facebooky, články, YouTube a podobne. Takže v rámci druhého kroku by som napísal predajnú stránku. Poďme sa pozrieť na tretí krok. Ako tretí krok by som urobil tzv. Zachytávaciu stránku. Po anglicky sa tomu hovorí squeeze page. A je to stránka, kde keď človek príde, tak vám zadá svoj e-mail alebo odíde z tej stránky. Je to stránka, ktorá získava kontakt na vášho potenciálneho zákazníka. Ako príklad si môžete pozrieť v popise tohto videa, uvádzam tam odkaz na moju squeeze page, moju stránku, pomocou ktorej získavam kontakty. Samozrejme, táto stránka by mala byť v súlade s GDPR, aby neporušovala zákon, takže všetko by to malo byť v tom súlade, aby to bolo právne v poriadku. No a úplne ideálne, aby táto
squeeze page, alebo táto zachytávacia stránka súvisela presne s vašim produktom. Takže keď ja mám napríklad kurz o Facebookovej reklame, tak moja zachytávacia stránka je o tom, že tam mám e-book, ktorý si môže človek stiahnuť a je to e-book o chybách vo Facebookovej reklame. Musí to súvisieť, aby ste získali naozaj kontakt na potenciálneho zákazníka. Táto zachytávacia stránka je veľmi podstatná ešte z toho hľadiska, že vy získate kontakt na zákazníka, to je váš potenciálny zákazník, a potom s ním môžete komunikovať formou e-mailu. A dlhodobo, on nemusí hneď nakúpiť, ale môže nakúpiť za týždeň, za mesiac, za pol roka, za rok alebo za dva. Ale tým, že ste získali na neho kontakt, s ním môžete permanentne komunikovať. Preto sú tie zachytávacie stránky veľmi kľúčové. Poznám viacerých ľudí, ktorí podnikajú online a sú naozaj veľmi dobrí, akurát robia jednu zásadnú chybu. Majú málo kontaktov na potenciálnych zákazníkov. Takže to, čo by ste mali robiť a čo by som aj ja robil, je vytvoril by som si túto stránku, aby som získaval čo najviac kontaktov na potenciálnych zákazníkov. Poďme sa teraz pozrieť na štvrtú vec, ktorú by som spravil na to, aby som úspešne odštartoval svoje podnikanie. Ako štvrtú vec by som spravil to, že by som nastavil predajnú e-mailovú sekvenciu, automatickú e-mailovú sekvenciu. To znamená, že človek, ktorý príde na tú zachytávaciu stránku, na tú squeeze page, tak on si bude chcieť stiahnuť ten e-book a prihlásiť sa do môjho newslettera, zadá e-mail a ja získam na neho kontakt. A ja nastavím v rámci e-mailového softvéru automatické predajné e-maily, aby si odo mňa niečo kúpil. Dám mu tam nejaké hodnotné informácie, nejaké video hodnotné, ktoré mu pomáha a potom sa mu snažím predávať. Tu existuje viacero spôsobov, ako to spraviť, ale čo by som urobil? Aspoň nejakú automatickú e-mailovú komunikáciu. Toto vám pomôže k tomu, aby ste, keď vám tam niekto zadá e-mail, aby ste predávali 24 hodín denne. Takže človek len zadá e-mail a jemu odídu automatické e-maily. A keď sa pozriete do odkazu pod týmto videom a zadáte e-mail práve na tej mojej stránke, tak uvidíte tú automatickú komunikáciu, ktorá tam chodí. Ak by ste sa o tejto téme chceli dozvedieť trochu viacej, tak prídete na môj živý seminár alebo na moju živú prednášku na stretnutie online lídrov, kde budem práve na túto tému rozprávať. No a keby som nastavil toto, túto komunikáciu automatickú, tak by som prešiel k piatému kroku. V rámci týchto štyroch krokov som dosiahal to, že som vytvoril takú predajnú mašinu, ktorá môže fungovať lepšie alebo môže fungovať trošku horšie, ale aspoň mám vytvorenú nejakú predajnú mašinu. A v tomto piatom kroku by som začal rozmýšľať nad tým, akým spôsobom tam získať čo najviac e-mailov. To znamená, že by som začal rozmýšľať nad tým, ako čo najviac ľudí poslať na tú zachytávaciu stránku, aby tam ľudia zadali e-mail, aby sa im spustila tá e-mailová sekvencia, ktorá vedie na tú predajnú stránku, ktorú ste si vytvorili, a tým ľuďom sa predáva automaticky. Takže by som ako prvé by ma napadlo urobiť Facebookovú reklamu. Takže by som si zaplatil Facebookovú reklamu, aby som v rámci prvého mesiaca získal napríklad 1000 kontaktov do svojej e-mailovej databázy a 1000 ľudí prešli týmto procesom. Potom v ďalšom kroku by som si samozrejme založil svoju Facebookovú stránku a kde keď natočím nejaké video, tak vždy v rámci toho videa budem odkazovať práve na tú zachytávaciu stránku, aby tam ľudia zadali kontakt. A im sa spustila tá automatizovaná e-mailová sekvencia a časť z nich prišla na predajnú stránku, časť z nich nakúpila. Potom by som si založil svoju Facebookovú skupinu, aby som budoval lepšie vzťahy. A keď vytvorím nejaký článok alebo video, tak to pridám zasa do tej skupiny, aby čo najviac ľudí prišlo na tú zachytávaciu stránku, zadalo tam e-mail a prešlo to e-mailovou predajnou sekvenciou a časť z nich prišlo na predajnú stránku a kúpilo si. Takže takýmto spôsobom by som to robil. A už by som si len dal záväzok, že každý mesiac potrebujem, aby na tú zachytávaciu stránku prišlo
toľko ľudí, aby mi tam zadalo aspoň 1000 e-mailov. Pokiaľ to takto budete robiť, tak som presvedčený o tom, že budete jednoducho úspešní. Takýmto spôsobom by som ja začínal. Samozrejme, bude treba ešte možno vyľaďovať ten predajný proces a tú e-mailovú sekvenciu. Možno si poviete, že OK, treba upraviť aj tú predajnú stránku. To všetko patrí k tej práci, že robíte veci trošku lepšie, než sme ich robili predtým. Ale toto je 5-krokový postup, ktorý by som ja použil na to, aby som rozbehol svoje online podnikanie a začal zarábať. Na to, aby som vám pomohol, tak pod týmto videom sú odkazy na ukážky predajnej stránky, zachytávacej stránky, odkaz na stretnutie online lídrov. Pozrite sa jednoducho na to, pozrite si tieto odkazy a môžu vám pomôcť získať lepšiu predstavu o tom, ako to celé funguje. Takže toto bol tip, akým spôsobom by som ja osobne začal budovať svoje online podnikanie a akým spôsobom ho môžete začať budovať vy. Ak máte na mňa nejakú otázku, napíšte ju dole do komentárov, veľmi rád na ňu odpoviem. Majte sa zatiaľ krásne.